Bavili o tom, že dnes by to malo byť ofenzívne predstavenie a ja podporím túto vašu prognózu. Slovan získal 70 bodov, nastrieľal 70 gólov, čo je najviac v lige. Veľa gólov dávajú Belasi v prvom i druhom polčase, takže naozaj rozhodovať v strede pola. Podbrezová v podstate tie posledné zápasy, rovnaká štvorica, Kováčik, Bajo, Chyla a Sanusi. Áno, myslím si, že ten stred pola je pre Podbrezovú veľmi dôležitý v tej ich výstavbe hry, ktoré oni majú na tie krátke prihrávky, tak ako to vidíme teraz, že proste to nejde tá lopta od stoperov nejaká na domácej strane 4 žlté karty, to znamená, že sú v ohrození. Matej Grešák, ten je na lavičke, a Ridvan Sanusi, toho vidíme na hracej ploche. Podbrezovej. Veľa hráčov je v strede pola a tie kraje ihriska, krajné vertikály sú väčšinou voľné a toto je veľká devíza potom Marcelliho pri tých nábehoch, alebo z druhej strany Barsegian, ktorým sa otvárajú tieto priestory. A keď už spomínané Marcelliho aj Barsegiana, musíme spomenúť samozrejme aj Davida Strelca. Vpredu momentálne Slovan má 32 gólov. To je obrovská ofenzívna sila. Ale vždy vzadu robíte nejakú chybu defenzíve, ktorá potom vyústi do inkasovaného gólu. Naopak, vytvoríte si príležitosti vpredu, ale ich nepremeníte, tak môže to ubíjať to mužstvo. A tam potom samozrejme vychádza z toho mužstva. Spolupráca Strelca s Ninom Marcellim. Strelec na chvíľočku voľný, ale vieme, že on dokáže byť s loptou veľmi silný. Krátke prihrávky, Marcelli zmrhal, bude prihrávať prudko po zemi, hľadal vpredu už v... Táto práca, ktorú robí pre mužstvo, je ohromne dôležitá. Keď ju robí, tak je to tá nadstavba k tomu svojmu ofenzívnemu výkonu, ktoré on zvyčajne podáva. Dnes v Elpo Arene teda už dvakrát zvonila konštrukcia brány. Pred malou chvíľou tie centimetriky, milimetriky chýbali známi tým, že vedia pracovať pod tlakom, že cítia jeden druhého. Pekne lopta na opačnú stranu. Prihrávka na Davida Strelca, Strelec sa otáča, hľadá si palebnú pozíciu, ale aj z tejto situácie bude mať Slovan v úvodzovkách iba výhodu rohového kopu. Ale veľmi ma baví spolupráca Strelec Marcelli. Vidno, že im aj dnešný zápas chutí, že vlastne im táto sezóna v celku vychádza aj strelecky, čiže chceli by sa určite presadiť. Je tam ešte Barsegian, ktorý má veľa gólov nastrieľaných. Sa teším aj na Euro a dúfam, že uvidíme niektorých hráčov aj z dnešného zápasu vlastne v reprezentácii a že budú nápomocní. Opäť veľmi nebezpečné, ale keď vidíme kombinovať, ako Tolič, Marcelli, Strelec, keď sa k ním pridá Barsegian, je to pekné, je to kvalitné. Ešte sa zatiaľ nepresadzujú do nejakých veľkých gólových príležitostí, ale zatiaľ príliš ďaleko od Kováčika na to, že by mohol presne tak, a Nino má rýchle nohy, čiže on vlastne v týchto situáciách vie veľmi rýchlo zareagovať a áno, veľmi dôležitý zákrok a zvlášť ešte aj keď si zoberieme to v súvislosti s veľký priestor na protiútoky a tam už je to len o tej finálnej prihrávke, ako sme to videli teraz z Kováčika na Asinora. Pomer rohov, Podbrezová, Slovan 1-3. Lopta letí do priestoru, kde nestal istý brank. Danko, Chyla. Kováčik, Bajo. 11 Barsegian, 13 Strelec, 18 Marcelli a vedľa seba vítam už aj Mareka Saparu. Musí pôsobiť veľmi dobre v tom strede pola, ale predsa len je to skúsený hráč a postupom času si myslím, že na tej pozícii vyzerá lepšie a lepšie. Pred malou chvíľočkou sme videli to Hrdina. Jeho nasadenie avizoval tréner Vladimír Weiss už po zápase a po prehre so Žilinou v domácom prostredí 2-3, po ktorej Vladimír Weiss, dá sa povedať, že nebol nejako veľmi nespokojný, hovoril o Podbrezovu. Strelec vyskočil vyššie ako Bartoš. Barsegian. Bránený Markovičom. Tigran Barsegian stále pokračuje. Na pomoc prichádza ešte aj Cezar Blackman. Ani zmrhal, nie sú to typickí strední záložníci, ofenzívni. Prišiel Vlado Weiss, kde vidno okamžite ten vplyv na hru v ofenzíve, ale myslím si, že Železiarov z Podbrezovej. A spravil to nádherne. Kvalita
jednoznačná kvalita vo vedení lopty, vedel, čo chce spraviť. Presne si to hádzal na svoju silnú ľavú nohu a tam bolo len šťastie, že Markovič vlastne tú loptu zablokoval. Nakoniec ju ešte aj s pomocou spoluhráčov upratali preč, ale tá kvalita jeho strelcová je fantastická. Vidno, že má sebavedomie, že má za sebou. Posielal loptu do pokutového územia. Blackman, Bajrič. Tento raz spolupráca Marcelli. Strelec nezafungovala. A zaujímavé, ako zareagoval na ten priebeh druhého polčasu, na tú situáciu, že Slovan prešiel na štvorobrancový systém, že prišiel do stredu pola Vlado Weiss, tréner domácich z Kúhravy. Chvíľku som si chcel na to počkať, kde sa uprace Oravec na tom ihrisku, pretože striedal Galčíka, ofenzívneho hráča z pravej strany a oni prešli vlastne na systém 3-5-2, keď stratia loptu, že Jera Young s Asinorom sú tí, ktorí napadajú stoperov a Oravec, ktorý je typický stoper, vlastne plní tú úlohu stredového hráča v tomto postavení ofenzívneho, ale asi išiel len vypomôcť Chylovi a Bajovi vlastne v strede pola, pretože tam začal hrať Slovan v druhom počasí lepšie. No, pri tej šanci, ktorú mal David Strelec, pravdepodobne prišlo k nejakým zdravotným komplikáciám na strane Alexa Markoviča. Toho v zápase bude strieľať Mikuláš Bakala, toto je striedanie post za post. 1687 divákov dnes na zápas dvojotýždňa medzi Podbrezovou a Slovanom Bratislava. Na Bakalu si ešte budeme chvíľočku musíme počkať. V tejto chvíli teraz sa nám zapája tento muž do tej obranej